Akcie Google sú aj po zvládnutých kvartálnych výsledkoch neustále pod tlakom. Dôkazom toho nám môžu byť aj nedávne vyjadrenia Ministerstva spravodlivosti o tom, kde požadujú od Google odpredať časť svojho biznisu, ktorý im generuje značnú časť príjmov. A tým biznisom je Google Chrome. Americké ministerstvo spravodlivosti navrhlo Google, aby sa zbavilo svojho prehliadača Google Chrome, čím by výrazne obmedzila svoje monopolné postavenie na trhu vyhľadávačov. Áno, počujete dobre, ministerstvo postavilo Google pred ošemetnú otázku, a to takým spôsobom, že nebudú s nimi rokovať o tom, ako obmedziť postavenie Google na trhu, ale rovno časť biznisu odpredať. Týmto si ministerstvo sľubuje výrazné obmedzenie monopolného postavenia Google na trhu vyhľadávačov. Aby to bolo trošku pochopiteľnejšie, tak sa tu nebavíme iba o vyhľadávači Google Chrome, ale aj o ostatných softwarových produktoch Google či dátach, ktoré sú od Google Chrome doslova závislé a ktoré generujú Google obrovskú časť príjmov. Preto sa v tomto videu budeme rozprávať o spoločnosti Google. Povieme si, aký súdny spor aktuálne najviac desí Google, čo majú v pláne urobiť a ako majú v pláne sa voči týmto opatreniam brániť. Pretože to s Googlem vôbec nevyzerá ružovo. Ku koncu videa vám zhrnem môj pohľad na akciu a či by som na aktuálnych úrovniach Google nakupoval. Takže pozerajte až do konca. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Ministerstvo spravodlivosti po nekonečných súdnych sporoch konečne našlo riešenie a oficiálne zažalovalo Google, požadujúc od neho, aby odpredal svoj prehliadač Google Chrome. Prehliadač Chrome patrí medzi najrozšírenejší a najobľúbenejší prehliadač na internete s miliónmi používateľov denne. Približne tretina ľudskej populácie si zapne Google Chrome každý mesiac a skoro každý druhý používateľ radšej používa Google Chrome ako ostatné platformy na vyhľadávanie. Dokonca aj najčastejším vyhľadávaním na Bingu, čo je defaultný prehliadavač pre Windows, je Google Chrome. Ľuďom sa používanie Google naozaj páči a preferujú ho viac ako iné predvolené prehliadače na internete. Aj keď niektoré prehliadače vylepšujú svoje funkcie a časom sa zlepšujú, Chrome zatiaľ stále vedie. Má miliardy aktívnych používateľov mesačne. Je pravdou, že Google tento prehliadač priamo nemonetizuje, takže nemusíte používať žiaden platobný mechanizmus priamo na Google Chrome, aby ste si užili jeho výhody. Ale Google ako samostatná spoločnosť z Chromeu ako prehliadača nepriamo zarába veľa peňazí a generuje značné príjmy. Iba sa nad tým zamyslite. Každá veľká technologická spoločnosť sa snaží vytvoriť vlastný ekosystém. Apple má asi spomedzi technologických firiem asi ten najsilnejší ekosystém vôbec. Má najviac integrované produkty od Apple Store až po operačný systém, hardware cez vlastné čipy, ktoré si sami vyrábajú. Všetky aplikácie musia dodržiavať ich pravidlá, aby vyzerali rovnako, správali sa rovnako a mali rovnaké sociálne smernice. To je súčasťou úspechu Apple. Kontrolovať a budovať hranice tohto ekosystému, aby im nikto nemohol konkurovať. A Google sa snaží urobiť to isté. Má mnoho rôznych produktov, ako aj samostatných služieb, ktoré sa snaží prepojiť do centralizovaného ekosystému, a to v rámci internetu. A kľúčovou časťou celého tohto ekosystému je Google Chrome. Každý produkt, ktorý Google vlastní, je na internete. Či už sa bavíme o YouTube alebo Google Cloude, či už sú to všetky dokumenty a produkty na Drive, alebo je to Gmail, všetko sa točí okolo internetu. To všetko tvorí obrovskú časť ich podnikania a vlastnenie Google Chromeu im umožňuje vytvoriť tento ekosystém podobný Apple. Uvediem príklad. V Google Chrome máte svoje webové záložky, ktoré sa synchronizujú z prehliadača do prehliadača a sú pripojené k vášmu Google profilu. Máte svoje prihlásenie Google v prehliadači, takže keď navštívite nový Google produkt, ako napríklad YouTube, prehliadač už má vaše prihlasovacie údaje. Už vie, že ste prihlásení. Takže vás jednoducho udržiava prihlásených naprieč rôznymi produktmi. Čiže odstránením tohto prehliadača by ste sa museli na všetky tieto ostatné produkty prihlásiť samostatne. Google Chrome taktiež môžu použiť na sledovanie správania spotrebiteľov na internete. Môžu zhromažďovať dáta, ktoré následne môžu využiť na zvýhodnenie a škálovanie svojho reklamného podnikania. A samozrejme jedna veľká vec, ktorú Ministerstvo spravodlivosti nemá rado, je, že Google Chrome je predvolenie nastavený s Google vyhľadávaním. A tu sa nebavíme o vyhľadávačoch, ktoré používajú umelú inteligenciu, ako je napríklad Perplexity, alebo ChatGPT, alebo iné. Ide čisto iba o Google Chrome. Takže Google Chrome nie je nejaký bezvýznamný produkt bez príjmu, ktorý nezarába peniaze a nie je ničím hodnotný.
Chrome predstavuje obrovskú časť podnikania Google, spája totižto všetky produkty dohromady. Teraz sa však dostávame k tomu, že americkému ministerstvu spravodlivosti sa nepáči, že Google má tak obrovský záber a obáva sa, že vzniká na trhu tzv. Monopol v rámci vyhľadávania. Preto ministerstvo spravodlivosti USA požaduje, aby Google predal niečo, čo má oveľa väčšiu hodnotu pod vlastníctvom Google, než pod vlastníctvom kohokoľvek iného. Google môže z Chromu vyťažiť oveľa viac hodnoty ako ktorákoľvek iná spoločnosť. Ľudia nepoužívajú Chrome preto, že by ho nenávideli a mali s ním zlú skúsenosť. Taktiež nepoužívajú YouTube len preto, že ho nemajú radi a nevyberajú si Gmail alebo Google Drive len preto, že by nenávideli tieto produkty. Aby sme sa však ponorili do problematiky trošku hlbšie, povedzme si, ako ministerstvo v rámci tejto situácie postupuje. Google na platforme X napísal, že ministerstvo spravodlivosti malo možnosť navrhnúť riešenia týkajúce sa týchto problémov. V tomto prípade dohody o distribúcii vyhľadávania. Namiesto toho sa ministerstvo rozhodlo presadzovať radikálnu agendu, ktorá by poškodila Američanov a globálne technologické vedenie Ameriky. Keď sa pozriem na ich príspevok, ktorý zdieľali na platforme X, ktorý nám otvorene hovorí o všetkých nebezpečenstvách, ku ktorým sa ministerstvo hodla uchyliť predajom Chromu, nestačím sa diviť. Ministerstvo malo možnosť navrhnúť riešenia týkajúce sa tohto problému. A to konkrétne v prípade dohod o distribúcii vyhľadávania s Appleom, Mozillou, výrobcami smartfónov, ako aj bezdrôtovými operátormi. Google tvrdí, že to urobia. Urobia to tak, aby neplatili všetkým týmto stranám za predvolené nastavenia ich vyhľadávača. A to je presne ten problém, ktorý ministerstvo načrtlo vo svojom prípade. Google platí všetkým týmto stranám za to, že používajú Chrome ako defaultný prehľadávač. A ministerstvo spravodlivosti odkázalo Google, že to už robiť nemôžu. Lenže ministerstvo spravodlivosti teraz tvrdí, že nielenže nemôžete platiť všetkým týmto stranám, ale teraz chceme rozkuskovať vašu spoločnosť a produkty, na ktorých ste pracovali posledné 10 ročia. A to je úplne iné riešenie, ktoré nerieši daný problém, ktoré ministerstvo načrtlo na začiatku. Namiesto toho sa ministerstvo rozhodlo presadzovať radikálnu agendu, ktorá by poškodila Američanov a globálne technologické vedenie Ameriky. Návrhy ministerstva sú divoko prehnané a idú míle za rozhodnutím súdu. Rozbili by tak rad produktov od Google, ktoré ľudia milujú a považujú za užitočné v každodennom živote. Tento návrh by ohrozil bezpečnosť a súkromie miliónom Američanov a podkopal kvalitu produktov, ktoré ľudia milujú. Vyžadovalo by to zverejnenie inovácií a výsledkov vyhľadávania Google, a to neznámym zahraničným či domácim spoločnostiam. Čiže spoločne s predajom tohto produktu by museli predať všetky informácie, ktoré o vás majú. Google združuje obrovské množstvo informácií, ale v každej zmluve o poskytovaní služieb Google hovorí, že tieto informácie nikdy nepredajú. Nikdy vás nepredajú inej spoločnosti alebo subjektu. Používajú vaše informácie len na to, aby ich produkty spolupracovali lepšie. Aspoň to tak deklarujú. Ale teraz sú nútení doslova vaše všetky dáta predať. Inými slovami, ministerstvo spravodlivosti hovorí, že vezmite všetky tieto informácie, ktoré ste zhromaždili o týchto používateľoch, a dajte ich všetkým týmto rôznym konkurentom, ktorí vám ponúknú za Chrome najviac. Ak by sme šli ešte ďalej, ako sa chce ministerstvo s týmto vyrovnať, tak chcú nariadiť mikromanažovanie vyhľadávania Google a iných technológií. Inými slovami, chcú vymenovať technickú komisiu. Táto technická komisia by sídlila priamo v Google a rozhodovala by o tom, čo môžu a čo nemôžu urobiť, aký update môžu klientom poskytnúť a aký nie. Všetko by šlo cez túto technickú komisiu, ktorá by mala podstatné slovo nad tým, aké upgrady alebo novinky môžeme od Google očakávať. Ak bude chcieť Google niečo vyvinúť, bude to musieť najprv predložiť tejto komisii a potom technická komisia odpovie áno alebo nie. Alebo to budete musieť zmeniť a oni budú mať to konečné slovo o nejakom dizajne rôznych stránok ešte predtým, než sa to dostane na verejnosť. A toto je niečo, s čím si myslím, že bude mať Google problém do budúcna. Americká vláda sa bude snažiť podkopávať dominanciu Google, ktorá je už teraz veľmi ťažko predikovaná do budúcna. Tento proces môže ešte nejaký ten čas trvať, môže sa oddiaľovať a môže trvať kľudne ešte niekoľko mesiacov. Osobne si však myslím, že Google tento spor vyrieši bez toho, aby musel Google Chrome odpredať inej spoločnosti. Vzhľadom na to, aké Google predložil požiadavky, si myslím, že ministerstvo sa nad tým minimálne trochu zamyslí a pouvažuje nad inou možnosťou. Pretože predajom Chromu inej spoločnosti by bola výrazne podkopaná bezpečnosť ako Američanov, tak všetkých, čo používajú
používajú tento prehliadač, vrátane mňa samotného. Verím aj v to, že Google bude bojovať a použije všetky možné prostriedky na to, aby tento súd minimálne obratil vo svoj prospech, aby nemusel tak dôležitú súčasť svojho biznisu predávať. Z článku, ktorý adresovali ministerstvu, jasne vyplýva, akým hrozbám by sa týmto krokom mohli vystaviť. Ak sa na to pozriem z viacerých hľadísk, tak Google je naozaj v ťažkej situácii. Tomu zodpovedá aj cena akcií, ktorá sa stále drží na atraktívnych úrovniach oproti jej kolegom z technologického sektora. Ja som nedávno spoločnosť aj sám nakupoval a vytvoril som si tam celkom peknú pozíciu. Myslím si, že akcie Google budú chvíľku pod tlakom, až kým nepríde nová informácia ohľadom jej súdneho sporu s ministerstvom. To vnímam ako dobrú príležitosť k nákupu, pretože ako som už niekoľkokrát spomínal, tak najväčšie technologické firmy nebudú mať do budúcna problém s ich podnikaním alebo s klesajúcimi maržami, ale budú mať problém s vládou a reguláciami. A týmto by som sa dostal aj na záver tohto videa. Ak by ste chceli mať prehľad aj vy o všetkých mojich nákupoch či predajoch v reálnom čase, nezabudnite sa pridať do uzavretej komunity na Patreone. Je nás tam už viac ako 200 členov a verím, že ak si neviete rady na akciových trhoch, všetky podstatné informácie tam zaručene nájdete. Pridať sa môžete aj do uzavretej Discord skupiny, kde zdieľam updaty a novinky ohľadom trhov. Budem sa na vás tešiť. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Like a zdieľanie pomôžu videu, aby sa dostalo aj medzi ostatných ľudí. S vami ostatnými sa uvidím v tomto videu, ktoré si pre vás prichystal algoritmus YouTube, a ja sa s vami lúčim. Ahojte.